Pri všetkom dôležitom v mojom živote sa správam, ako keby som sa nemohol na nikoho spoľahnúť. Samozrejme, to tak nie je naozaj. Je veľa ľudí, ktorých poznám, ktorým dôverujem a na ktorých by som sa rozhodne mohol spoľahnúť. Ale radšej sa nespolieham. Pre mňa spoľahnúť sa znamená veriť niekomu druhému, že niečo spraví dobre. Nejde ani tak o to, že by som sa nechcel spoľahnúť na niekoho iného kvôli tomu, že by som si myslel, že to nevie spraviť alebo že to spraví zle, ale skôr ide o to, že sa na to ja spolieham, že na to ja čakám. A ten čas, ktorý strávim čakaním na to, že urobí niekto iný, niečo iné, alebo to, čo chcem, môžem stráviť priamo tou aktivitou alebo tým, že to budem robiť ja. Veľakrát si všímam, že hrozne veľa ľudí sa spolieha na to, že im niekto pomôže. Že im niekto poradí, na akú školu ísť, do akého zamestnania sa dostať, alebo ako sa tam dostať. A snažia sa nejak tak vyhnúť zodpovednosti a nepreberať zodpovednosť za veci, ktoré by mali spraviť oni sami. Samozrejme, možno im niekto pomôže, ale možno nie. A keď im nepomôže, tak čo budú potom vraviť, že nikto im nepomohol, že svet je zlý, že je svet nefér a podobne? Neviem, či je život zlý, alebo svet či je zlý, ale viem, že rozhodne nie je fér a sústredovať sa iba na to je dosť blbé. To, či je život fér alebo nie, nie je niečo, nad čím by sme mohli polemizovať. To je proste fakt. Život nie je fér, život býva dobrý aj zlý, ľudia bývajú aj dobrý aj zlý. Proste vo všetkom dobrom sa nájde niečo zlé a vo všetkom zlom sa nájde niečo dobré. To proste netreba riešiť, to je tak. Ak by niektorí ľudia verili, že im nepomôže naozaj nikto a mysleli by si, že sú na všetko sami, tak by dali všetku svoju energiu do toho, aby spravili tú danú vec najlepšie ako vedia. Poznáme kopec príbehov, kedy ľudia urobili fakt, že neuveriteľné veci iba kvôli tomu, že proste nemali na výber, že im nemal kto pomôcť a že na to proste boli sami. Či už to bola nejaká matka, ktorá zdvihla niečo hrozne ťažké, pretože chcela zachrániť svoje dieťa. Alebo to bol niekto, kto sa operoval v nejakých extrémne ťažkých podmienkach a bol na to sám a vedel, že ak to nespraví, tak pravdepodobne umrie. Ak by si v tom momente tí daní ľudia mysleli, že im niekto príde pomôcť a čakali by na to, pravdepodobne by sme o tých prípadoch nikdy nepočuli a bola by to len ďalšia tragédia, ďalšia smutná správa. Preto sa snažím hlavne v dôležitých veciach alebo vo veciach, na ktorých mi naozaj záleží, nespoliehať na nikoho, spoliehať sa iba sám na seba. Ak nebudem čakať na to, že príde niekto iný a urobí ma šťastným, budem to proste musieť urobiť ja sám. Ak sa nebudem spoliehať na nikoho a nebudem čakať, že mi niekto príde ukázať, ako spraviť túto vec alebo hentú vec, proste budem musieť spraviť sám. Možno to spravím dobre a možno to spravím zle. Možno sa k tomu dostanem, trošku sa ponaučím a spravím to nakoniec lepšie, alebo to úplne pokašlem. Ale existuje len veľmi málo vecí, ktoré môžeme pokaziť a nikdy nemáme druhú šancu na ich napravenie. To však neznamená, že teraz nikoho nepoprosím o pomoc alebo o radu. To neznamená, že sa nebudem snažiť poučiť od tých rozumnejších, od tých, čo majú viac skúseností. Keď niečo proste neviem urobiť, tak sa niekoho opýtam, poprosím ho o pomoc alebo o nejakú radu. Ak mi niekto pomôže, tak výsledok bude iba o to lepší, pretože sa budeme snažiť obaja. Ale nikdy sa na to nechcem spoliehať. Nikdy sa neorientujem najprv na pomoc niekoho iného. Ak niečo musím spraviť, tak najprv to skúsim spraviť ja sám. Skúsim do toho dať fakt 100%, dám do toho všetko, 100% a ešte viac. Ak sa mi to nepodarí, tak proste musím sa orientovať na pomoc niekoho iného, musím sa už spoľahnúť na niekoho iného. Ale nikdy to nechcem spraviť skôr, než budem veriť sebe a skôr, než sa spoľahnem na seba. Ak už urobím všetko, čo som mohol a proste to aj tak pokazím, proste sa mi to aj tak nepodarí, tak nemám na výber iba ako sa spoľahnúť na niekoho iného, požiadať niekoho iného o pomoc a dúfať, že to spraví proste dobre a že to bude vedieť spraviť. Ale nikdy, nikdy nechcem začať veriť niekomu inému v nejakej veci skôr, ako začnem veriť sám sebe. Minimálne vyskúšať si to musím sám. Ak sa to nepodarí, smola, ale vyskúšať som to musel. Samozrejme, nesmiem zabudnúť na to, že čím viac pomerne ťažkých vecí zvládnem sám, tým lepšie si budem veriť, tým viac budem veriť vo svojej schopnosti a tým viac ďalších ťažkých vecí budem môcť zvládnuť v budúcnosti. Pretože si budem proste viac veriť, nebudem o sebe tak pochybovať a budem ešte viac sebavedomý v tých daných situáciách. A veľakrát je tá sebadôvera to najdôležitejšie, pretože iné veci sa môžete naučiť, môžete získať iné skúsenosti, môžete získať prax alebo nejaké zručnosti, ale ak si neveríte, ak proste si nepoviete, že mám na to, len musím trošku potrénovať, tak sa nedostanete nikam. Môžete mať hociaký dobrý tréningový plán, môžete mať hociaký dobrý postup alebo manuál, ale ak si myslíte, že to nezvládnete sami, tak proste to nezvládnete určite. Dúfam, že som sa vyjadril dosť jasne a toto je teda z dnešného videa všetko. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a kto chce, tak príďte na stream, ktorý bude okolo 7-8 tu na YouTube a budeme robiť ešte neviem čo, ale niečo, hej. Možno si zahráme nejaké hry, možno budem iba tak rozprávať sa s chatom a odpovedať na nejaké otázky, alebo to je jedno, niečo uvidíme. Takže zatiaľ sa majte a o 8 alebo o pol 8 alebo o 8 na YouTube ešte presne dám vedieť.